Slečna? Ja toto nerobím moc často, ale nabral som odvahu asi tak 4 sekundy, aby som prišiel za vami a oslovil vás, tak mi napadlo, že by som sa s vami zoznamil. Ste strašne zlatý, ale... A, dobre, a ďalej? No, tak som nabral tú To je drznú nejaký správu. experiment? Nie. Určite? Určite, prisahám, by som si nedovolil. Ja to chcem robiť trochu tradičnejším spôsobom, akože je to tretíkrát v roku, čo som to takto skúsil. No, takže... Pardon? V pohode. No, tak takto som sa chcel zoznámiť s vami. Tak tešíme sa. Ja som Kamil, a mňa teší. Takže vidím, že si zaneprázdnená. Trošku len som tak išla, že zoberiem si tričko. Toto by sa ti hodilo, ne? Myslíš, že No, rúžovú? či nie? Rúžovú nemám rada. Nemáš rada ružovú? Ale mám radu takú, ako možno si. Áno? Preto som to vlastne sa nepristala. Vidíš? To je nádherné, ak sme sa zhodli. To bude osud. To je Dobre, by sa nám to hodilo, vieš? Keď ideme tak vedľa seba spolu. Spravíme si niekedy fotku v tom. Dáme na Instagram. OK. Môžeš sa pochváliť potom. A ja sa pochválim. Dáme spoluprácu, ne? No, môžeme. Nejakú, hociakú.